Emi z Košice je tu? Ja, teba si pamätám. Ty si mal veľmi zlú prezývku, ty kokos. Ne, on mal inú, ty kokos. Nemu hovorili, že je... Charakter. Áno, ne, to je jedno. Saifa ti hovorili, brácho. Ja som si spomenul, ty kokot. Saifa, come on! Si myslel, že si nespomeniem. So. Tak. So, Vidím, chlapci sú trošku z toho mimo. Prišiel tu chlapec z Košic, ešte k tomu so Finou. Prišiel tu na zajebať, rozjebať vás. Prišiel som jeden z vás. Ja viem, vyzerám jak Saifa, možno jak aj trak, ale zajtra je tu techno party, tak príď sa baviť, dneska prišiel som dať freestyle, prišiel som sa s tebou, že to vyhrám staviť. Ja viem, možno mám veľký nos, možno mám ofinu, ale nejsom piča, poviem ti na rovinu, nebojím sa teba, ani teba za to, že máš holú hlavu. Môžem povedať na rovinu, šikam celú Bratislavu. Je to tak a poviem to každému, som proste ten geňo košický, nejsom za ženu, ha. Môžeš sa jebať, môžeš mať nervy, nejsom ten, ty potrebuješ voči mne rebrík, a Výborne. Kokot Saifa zajebal do piče.